Pozývame vás na deň s Teslou už túto sobotu. Ak vás zaujímajú elektromobily, chceli by ste si vyskúšať, aké je to sedieť alebo previesť sa v Tesle, príďte už túto sobotu do kaviarne Kaštieľ v Snižanoch. Tesla3.sk pre vás priváža jazdené Tesly zo zahraničia za skvelé ceny. Už od 18 000 eur. Vieme poradiť dokonca aj pri výbere fotovoltiky, tak aby ste spolu s elektromobilom ušetrili čo najviac. Práve teraz môžete využiť dotácie Zelená domácnostiam, čím vám tiež vieme poradiť. Vaše detičky čaká krásny detský kútik a dokonca prídu aj poníky.